Tvoja prvá reklama. Myslíš akože je dobrá reklama, že v reklamnej agentúre... Prvá vec, čo si vymyslel. Tak to bol Avon proti rakovine prsníka. To bol taký headline, že dotýka sa ho to, fotili sme také, lebo oni chceli povedať, že dotýka sa to vlastne aj toho okolia tej ženy. To bol taký muž, ktorý držal v milostnom objatí ženu za prsník. A bolo to veľmi estetické. Bolo to estetické veľmi, hej, akože znie to možno tak vulgárne, ale bolo to vtedy estetické a dotýka sa ho, to tam bol headline, že proste aj proste vašich blízkych, vašich partnerov. Tak. Daj nejaký profesionálny fuck up. Fuck up? No. Asi žiadny, aký, že fuck up. Samé úspechy, okej. No nie, že samé úspechy, ale tak nenazval by som niečo, že fuck up. Dobre. Ja som raz zaplavil Slovensko billboardmi, kde bol deň s Mekčeňom na D. OK. A fakt si to nikto nevšimol. Kedy si to najviac užíval? Vtedy. Ja keď som začal, tak logicky, vieš, akože naskočíš do toho, do tej reklamy veľkej a úplne som si to užíval plnými dúškami. Mal som to šťastie, že som sa ocitol proste ani neviem akým spôsobom hneď jednej z najlepších tých agentúr vtedy, u Vaculíka. A proste to si proste bol hodený do vody hlbokej a učil si sa. A to akože teraz už ľudia tak akože na to spomínajú, teda naše ročníky, že to sa vtedy tak divoko makalo. To boli proste... To sa ťa ešte na tebe pýtať. Dobre. Na ktorú reklamu si obzvlášť pyšný? Akože svoju? Svoju. Vieš čo, teraz pekné veci robíme pre Lígu za duševné zdravie, nemusím loviť ďaleko do minulosti. Napríklad minulý rok sme robili takú príjemnú vec, že ahoj, len som ťa chcel počuť, také videjko, kde proste sme ľuďom pripomínali, že zavolajte svojim blízkym. To bolo ešte také akože dosť pokoronové obdobie, tesne, takže akože to sme riešili. Pekné veci, tak na to som hrdý, na tú Lígu, čo robíme teraz. Čo by si robil, ak by si nebol v reklame? Ja by som sa určite nejak venoval nejakým obrázkom. OK. Asi, vieš, ja som cez obrázky do reklamy prišiel, takže akože som obrázkar a vizuálny človek, takže asi niečo také. No ja sa teraz aj nejak pokúšam, že možno niekedy, keď zabalím, neže reklamu, ale už to nechám niekde iným, tak proste, že režia, akože video, vieš, filmy a tak, alebo klipy. Najlepší klient na svete, úplne nejaký vysnívaný. O Ježiš. Už bol Kristus, už bol Ježiš, ešte Mária. Mária Brehy, ne? Ja neviem, ty kokos, to sú otázky najvýznamnejší za veľký klient. Čo ja kedy si sme tak všetci chceli robiť niečo pre Nike. Hej, že Nike proste, alebo ja neviem, Honda, alebo Toyota, takéto veľké brandy. Aké je najťažšie zadanie? Ty kokos, neviem. To bude také klíše, ne, že není najťažšie zadanie? Nie, to zatiaľ nikto nepovedal. Neviem, akože podľa mňa zo všetkého sa dá vykorčulovať nejak. OK. Čo ťa teší v reklamnej branži? Teší? Vieš čo ma teší? Bude to tak akože znieť tak akože že som už akože nejak starý, ale strašne ma teší, že tí mláďasi dneska, akože tie nové generácie s tým digitálom a s tým online robia perfektné veci a ja už akože sa priznám, preto tak hovorím, že už akože niekedy nestíham, lebo však samozrejme človek trošku musí sa už aj nejak akože vyvinúť v tej dobe a byť s tými vecami nejak akože viac žitý a potom inak úplne na to pozeráš a iné nápady nosíš, takže úplne fandím mladým v reklame. Akože. OK. Skúsim inak, čo by si povedal svojmu juniorskému ja? Ty kokos. A to ešte potom ide úplne najťažšia otázka. Ty mi dávaš. Čo by som povedal svojmu juniorskému ja? Asi, že nestresuj sa z toho tak, že že uvoľní sa a napríklad je veľmi dôležité úplne tú vec aj vypustiť. Že lebo napríklad je úplne chore si mysleť, že teraz si sadnem a niečo vymyslím. Hej, že budem sedieť dovtedy, až kým niečo nevymyslím. To je úplná blbosť. Proste normálne, že treba nasať brief, treba nasať veci a normálne, že aj ísť robiť niečo, že úplne iné. Ale ono, ten mozog funguje, on šrotuje tie veci a už ako keby začne ti spájať s tým, čo máš niekde v pozadí, nejaké javy, ktoré vieš, vidíš, vnímaš, niečo si prečítaš, vidíš nejakú inú vec, zrazu ti povie niečo, že aha, toto by mohlo byť na to. Čiže
úplne, že nebrainstormovať, akože normálne, že do nemoty, už keď nevládzeš ani vieš poriadne, to sú presne tie časy, čo sme zažili kedysi. To bolo tak zlé, že vlastne tak to nefunguje, no. Som zistil až časom. Jasne. Aký je reklamný svet jednou vetou? Strašne zaujímavý. Na ňom strašne ma baví na tom, že odkedy som teda začal robiť reklamu, že to je tak pestrá robota, že vlastne keď si odmyslíš to, že ty ako nejak remeselne na tom pracuješ, ale tie témy, keď sa do toho chceš pohlbiť, keď chceš zahlbiť, teda, že keď chceš ako nejak prísť na nejaký insight, teda fakt akože musíš tie veci si nejak proste naštudovať, či chceš, či nechceš, musíš sa do nich nejak ponoriť. A tým pádom ty proste máš za tie roky, vieš, klientov a zadaní toľko a rôzne pestré témy, že to je na tomto najzaujímavejšie, že nenudíš sa, ako neumrzí ťa to, lebo príde stále niečo nové. Čo by o tebe povedali kolegovia? Ježiš. To bol povzdych, alebo Nie, naozaj? teraz to bolo tak, Chápem. Jesus. Ja neviem, to by si sa musel opýtať kolegov. Že bojo, no. Dobre. Za čo ti dali Filipa? Za dobrú robotu asi. Celoživotný prínos? A to není, že celoživotný, však akože vieš, to sú také, že máš také obdobia a proste vtedy, to bolo presne, že tie keď som naskočil do Vaculíka. Poďme k tomu Vaculíkovi inak. Akože tam nejde o toho Vaculíka, hej, to meno akože padlo, ale to je... tak agentúre, áno, ale hovoríme že... ale vlastne o tom reklamnom živote ako takom si niekoľkokrát spomenul, že to bolo ako keby tvrdšie, vyčerpávajúcejšie, náročnejšie, čo to znamenalo v praxi? A možno to aj tak asi tým pádom sa darilo, ja neviem, že či to tak je, že či to tak naozaj musí byť. Ale proste to tak bolo, tam sa tak akože tlačilo na pilu, by som povedal. To znamenalo, že je 7 hodín večera, ale ešte to nemáš, tak seď tu? No to boli také veci, že sme sedeli do noci. To bolo také, že proste do noci, no do jednej a proste sme tam sedeli a zúfalo sme hľadali, listovali sme tam všetky tie archívy. Jasné. A proste pozerali nejaké image banky, vieš, že proste obrázok, či ti nepríde nápad, lebo ráno je nejaké review. Proste úplne brutálne, lebo akože bol veľký akože tlak a veľké nároky na nápady, akože u Vaculíka, čo bolo asi vlastne super. Však fungovalo to. No fungovalo to, ale ľudia si to akože odsrali aj zdravotne, čo môžem povedať, vieš. Takže, jasne, chápem. Akože určite aj na mne sa to nejak podpísalo a proste bola to makačka, ale napriek tomu to tak bolo a bolo to nejakým spôsobom super. Akože mne to až tak vtedy nejak nevadilo. Ja som, našťastie vtedy sa to nejak zdravotne u mňa priamo neprejavilo, ale mal som akože kolegyňa tak, ktoré to aj ľudia iní proste, to nemusíme hovoriť, ale proste akože to sa ti objaví na zdraví, vieš, keď taká životospráva, že pikoška taká, že o jednej noci v agentúre na kreatívnom a o 10 ráno preska. Jasné, jasné. Medzi tým ešte potrebuješ zaspať, vyspať sa, zobudiť sa. A o tej jednej takto, ešte o tej jednej v noci nebol nápad. Jasné, chápem. Skúsme takto, že po 10 ročiach ísť, aj keď v tých 90 rokoch si tam možno ešte úplne nebol, že keď sa povedia 90 roky, ktorá reklama ti napadne? 90, ale akože svetová? No, čo si videl? Ty mi dávaš 90 roky, to je fakt tak ďaleko. Je. Neviem. Dobre. 0. roky, to už si možno niečo aj vymyslel. Už som aj niečo vymýšľal. Mne sa strašne páčili, preto som ináč chceli strašne do Vaculíka, čo sa mi splnilo. Mne sa strašne páčili reklamy vtedy na Eliota banku. Keď Tatra banka robila prvú internetovú banku, že Eliot, pamätáš si taká zelená? Áno. To bolo, mne sa to páčilo proste, aj čo robil vlastne na Easy, robil Vaculík, tie staré klasické, tie spoty, No to sa mi doma páčilo, to ma oslovovalo, ja som doma preto chcel ísť do Vaculíka. Ja si tak spomínam na jednu reklamu, keď som pri tejto otázke, keď som ju robil, tak ako prvá úplne automaticky vypadňa, to bol tuším Orange, že pán doktor, stratil som hlas. To bol Orange, no, môže byť. A čo ste robili celý víkend? A to boli tie víkendové volania zadarmo. Aha. Taká jedno, akože že hlúposť. Oni mali pekné, však napríklad slávne psíci, že neprehovorili ste ich. Áno, jasné. Tak si ich preneste, no. Karty Kurečkovej, takže to boli, no, to sú pecky, ktoré proste, áno.
Tesco je taký veľký klient. No, mal som tu česť. Áno, to by človek tak čakal, že to je že neflexibilné, veľké, hej, to kým sa poschvaluje, tak z toho ostane veľké nič. A ty si za ňo dostal veľa ocenení. No. Ako je to možné? Čo ti ja viem? Však povymýšľali sme pekné veci a oni si ich akože zobrali, kúpili, takže ako takto nejak jednoduchosti. A museli ste ich presvedčať? Alebo že ako sa dá takýto veľký klient na netradičný nápad presvedčiť? Vieš čo, bola tam osvietená nejaká hlava na tom marketingu. Ja to tak volám, že proste musia sa vyskytnúť na marketingu ľudia, ktorí majú otvorenú hlavu takýmto veciam, kreatívnejším, vieš, tam získavali ceny akože za také špeciálne veci, čo sme pre nich robili, hej, vlastne aj tie online kampane. No akože, hovorím, asi proste ten klient bol osvietená hlava, ktorý vedel nám akože schváliť a vedel urobiť aj takú vec, ktorú by možno iný klient neschválil, lebo si to však na čo. No, jasno. Vieš. Najväčší budget utratený v reklame, nemusím ani klienta menovať, ak chceš, môžeme. Najvyšší budget. Nejaký úplne, že, alebo že ja neviem, kde si bol, všetci boli natáčať v Argentíne. Vieš, kde som bol? Ja som bol, že boli sme v Dubaji točiť napríklad Birel. OK. Čo je inak paradox, že Dubaj... Potrebovali ste mrakodrapy či púšť? Potrebovali sme púšť. OK. Aj mesto a púšť, takže sme išli pri Dubaji točiť do púšte. Čo paradox bol, že s českou jednou produkciou sme to mali lacnejšie ako s jednou slovenskou. A to bolo v ktorom roku? 2010 alebo 2011. Čiže to už bolo po kríze? Áno. No, to tak doznievalo, akože, ale no však práve, že to nebolo veľký budget, ako preto, ako som to ani úplne nelovil, až keď si sa opýtal, že kde som všade bol. No, bol som takto, že v Dubaji a v Norsku sme boli točiť Prevodku a Amundsen a... Super. A to boli tak, to bol hrozný výlet, akože keď to poviem, že bol si v Norsku točiť v zasneženej krajine, že paráda, ale ja som si to tam tak odsral, som tam ochorel hneď, lebo išla chorá klientka s nami, ktorá musela ísť, aj keď bola chorá. Nakazila nás všetkých, ešte nás možno aj v lietadle rovno. Takže proste vtedy ešte neboli také, že je covidové opatrenie. Ľudia s chrípkou bežne do lietadla úplne akože... Wow, jasné. Čak to chodia aj teraz, však ale to je v poriadku, no. Nejaký celebritný moment, daj, s kým si točil? Celebritný moment. Ty kokos, skoro sme raz... tento MPEG bude vedieť tiež sa spomínať, že skoro sme raz mohli točiť s Messim, ale netočili. OK. Ale to akože vieš, že skoro sme mohli točiť s Messim je dostatočne blízko realite, tomu sa asi málo kto priblížil. Je to, akože neviem ti takto povedať, že počkaj, že s kým som, Ježišmária. Nejaké veľké celebrity? Ty asi neviem fakt spomenúť. Ale asi neboli tak veľké. Naposledy som robil so Zuzkou Smatanovou, za to sme dostali teraz klinec. Tá je obrovská celebrita. Čo ja viem, okay. Fakt neviem. Za ten čas, čo si v reklame, zmenila sa nejako úloha arťáka alebo creative directora? Tak áno. Akože kedysi to bolo, jednoduchšie, že print, telka, hej? Jasne. A teraz akože podľa mňa na všetkých úrovniach tej reklamke proste musíš mať ako zrazu viac skills, viac obzoru, viac vecí nejak sledovať, hej, že proste, lebo ten digitál to je more ďalšie, čo sa tam všetko dá robiť, takže skrze toho asi sa muselo zmeniť zákonite niečo aj na robote arťakov, aj kreatív direktorov. Logicky. Ty si pôsobil aj v Čechách. Z podstaty. Hej. Aký je rozdiel medzi slovenskou a českou reklamou? Nemyslím, že by bol nejaký veľký. OK. Je slovenská reklama svoj? Oni majú svoj typický, akože ja si tak rozdielna, ako sme my Češi a Slováci, ale čo sa týka nejakej kvalite, si myslím, že keď nerátam také tie agentúry, ktoré tam sú vyslovene so zahraničnými sieťami tak spojené, že tam robia tie obrovské, že 90 vecí posielajú do Cannes, vieš, a takéto festivalové programové akcie, hej, že to sú akože úplne iný level, ale akože taká normálna robota v tej reklame, čo robia reklamky, tak mám pocit, že je úplne akože dobrá, tiež kvalitná, hej, že na takej úrovni, jak naša. A
niekedy si nemyslím, že možno aj naše je trošku lepšie, ale neviem. Ale to je možno len tým, že jak hovorím, že my Slováci to inak vnímame niektoré veci, oni inak, takže každý to inak. A je slovenská reklama svetová, alebo je európska? Je byť svetová, jasné, áno? Jasné. Ja si myslím, že tá úroveň nie je akože tých reklam, že keby si tomu dal normálne anglický voiceover, keď si predstav, si čo vidíš, alebo niečo nejak teda pozeráš, tak si predstav, že tam dáš anglický text a dáš tam anglický voiceover a normálne by si to mohol vo svete akože podľa mňa ešte kvalitnejšie ako niektoré sračky, čo sa robia vonku. Myslím, určite. Tak všade sa lebo ľudia vidia zo zahraničia, teda u nás v branži, tak je to tak väčšinou, že vidíš vidíš zahraničné veci, tie, ktoré sa prihlasujú na festivaly. To je to, to sú tie crème de la crème. Ale potom ten balast, čo je akože v reklama bežne tam niekde vonku, tak to si myslím, že možno my robíme aj lepšie ešte veci. OK. Spomínal si ešte v úvode, že rád robíš také tie veci, možno ani nie, že srdcové, ale že proste, že majú nejaký dopad. Áno. Dá sa reklamou zmeniť svet? No nehovorím, že reklamou, že sa dá zmeniť úplne, že iba reklamou sa dá zmeniť svet, ale tiež vieš cez tú reklamu sa prihovárať nejak na nejakú tému, nejakú message dať, nejak ľudí na niečo chytiť, zaujať na nejaké možno hnutie, neviem, vieš proste, že vieš urobiť veci, ktoré určite nejak niekde zarezonujú a jak ja hovorím, že proste aj to málo to stačí, vieš, proste nemusíš akože teraz hýbať celou zemegulou, vieš, alebo že celým svetom, hej, že zmení svet, no nie, ale niečo, ale ten malý kúsok niekde, vieš. Ale niekde niečo môže akože spraviť. V čom je budúcnosť reklamy? Ako to bude vyzerať o 10 rokov? Neviem si, netrúfnem si povedať. O 10 rokov si myslím, že až tak zase veľmi rozdielne to nebude oproti tomu, čo je teraz. V podstate, ale akože to je ťažko, ty si nevieš predstaviť, že čo vlastne akože môže za 10 rokov sa stať. Ja už si neviem predstaviť ani to, čo dnešní 20-tníci majú v hlave. Hej. Neviem, fakt, akože ja neviem, budú to tie metaverzie, alebo neviem, to vyzerá tiež možno, že či to vôbec tak bude akože zaujímavé. Neviem, okay. Netrúfam si povedať. Tak, samozrejme takto, budú to vždy len iné kanály. Hej, vieš, budú to vždy len iný spôsob, ako sa k tebe tá reklama dostane. Možno ti budú fakt už rovno previetať niekde na sietnicu, ja neviem, ale aj tak budeš musieť stále vymysleť ten. Či ju budú implantovať pri narodení, že proste, že klient zaplatil, tak to tam dostaneš, normálne brand awareness budeš mať. Od narodenia, vieš, rovno ako do vienka, vieš, CDčka ti naimplantuje, že tak toto budeš pozerať, je to celý život na sietnici, tieto reklamy. Jasne. Posledná otázka, úplne spontánne, keď sa ti poviem, že zo slovenskej reklamy, legendárna hláška. Díky Bróňa. Mali sme ho tu teraz. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem.